Zastav sa, pútnik, a čítaj. Na tomto poli vpadli jeden deň z jednej rodiny 4 nepremožiteľní hrdinovia. Ladislav, grof Esterházy, večný majiteľ hradu Franko, radca cisársko-kráľovskej vznešenej komory a hlavný veliteľ v pevnosti v Pápe. František Esterházy, hlavný veliteľ v pevnosti v Ďarmotách. Tomáš Esterházy, zástupca veliteľa Levického hradu. A Gašpar Esterházy, rytier Zlatej Ostrohy. Bol to najmladší z rodu Esterházyovcov a mal 24 rokov. Turecký boh vojny neúspel pri Esterházyovcoch, chcel byť smrtonosný, ale nebol, lebo mužov, ktorých usmrtil, nezničil úplne. Tu vykvitla Esterházyovská trojica rúža s novou purpurovo sfarbenou krvou 4 hrdinov. Toto je teda Marsovo pole, ktoré nemá už iba Rím. Uhorsko zaň vďačí Esterházyovským hrdinom. Bitka sa začala 26. augusta 1652 a trvala do druhého dňa. Proti osmanskému vojsku, ktoré malo približne 4000 mužov, sa postavilo na strane Uhorska približne 1300 bojovníkov vrátane obyčajných ľudí, roľníkov z okolitých obcí. A práve táto skupina mala zrejme bitku rozhodnúť, keď sa v boji vyrútila na presilu zo Starého Hája, kde pritom zranila koňa Káru Mustafu, ktorý sa dal na útek. Osmanské vojsko ho nasledovalo. Počet obetí na osmanskej strane bolo približne 800 a na strane Uhorska 48, ale žiaľ vrátane 4 Esterházyovcov. Obete z radu Osmanov pochovali prevažnú časť nedaleko Tesár, na neznáme miesto, tak sa uvádza. Ale ja viem, kde to miesto v okolí je a vidieť ho aj na záberoch vo videu. Možno raz vám ho ukážem. Či už to boli osmanskí bojovníci, alebo zo strany Uhorska, nech odpočívajú v pokoji a bolo im odpustené a dopriaté večného života. Nech nás podobné dejiny navždy obchádzajú.